začali znať pláže, do ktorej sa nedá dostať, tak sme si museli vzať loďku. Loďka stojí 4 eurá. A je to v podstate za touto skálou. Za samozrejme to loďko. Na tej loďke. Mala byť tá pláž. Jediná cesta tam je loďkou. Máme tu cigánske pečenky kuracie za 5 eur na pláži. Fabo si dal burgerové mäso za 12 eur, tieto dve plátky mäsa. Takže toto stalo 5 eur, celá pečenka, a Fabo by stalo 12 eur, tieto dve mäsa burgerové. A nápoje to stoja 3 eur, takže obed za 8 eur. Za čo malo, alebo tu je na výber, tak 5 veci. Cesta sem na pláž trvala okolo 10 minút. Teraz tu nebol skoro nikto, teraz už sú 4 hodiny, sme tu tak 3 hodiny dokopy už. A teraz sme začali chodiť hrozne veľa ľudí, to začalo naplňať. Výletné lode tu začali chodiť a hrozne veľa ľudí tu vylodili. Čiže doteraz sme tu boli takmer sami, pár ľudí tu bolo, fakt pár. A teraz už to úplne plné. Ideme naspäť, že nejdeme tam už. Takže sme zobrali loďku, ideme za opäť za 4 eurá naspäť. Na tú pláže sme boli. Cesta odtiaľ nám zabrala asi 40 minút, pritom je to iba okolo 13 kilometrov. Takže 13 km cestu sme išli 40 minút. Smerom tam sme išli ešte o čo si dlhšie, okolo 50 minút trvalo. Teraz už to bolo trochu umierenejšie večer, je víkend, je sobota, takže možno aj preto je tu toľko ľudí, ale stále to bolo v pohode, stálo to za to, lebo tieto pláže, ktoré sú tu na, je taktiež veľmi preplnená, je to kameňová pláž, sú tu iba kameňové pláže, hľadali sme pieskové pláže, lenže sú buď veľmi ďaleko, takže by cesta trvala reálne pol hodinu, lenže sú tu obrovské zápchy, takže by na to trvalo cez hodinu a pol, kým sme sa dostali niekde napríklad k Budve. Ale vybrali sme si túto, mala byť piesková, bola tak či tak kameňová, ale bohužiaľ, bola super, takže určite odporúčam túto pláž. Už potom, čo tam začalo byť hrozne veľa ľudí, sme odišli na hotel, odišli sme ešte na bazén, chvíľu sme strávili ešte asi 2 hodiny na bazéne. Už som nejaký spálený. Teraz sa pojme najesť, dáme si tu na hoteli večeru. Máme tu večeru za 8 eur na osobu, s tým, že máme neobmedzené jedlo, tiež klasické švédske stoly s nápojmi, takže za 8 eur je to skvelá cena, takže to ideme využiť, dáme si tu večeru. A presuneme sa do mesta, pojme si ešte pozrieť tu na mesto, nachádzame sa inak v meste Bar, neviem, čo som spomínal. Ale nachádzame sa v meste Bar, ktoré je na juhu krajiny, je to nejaké veľké prístavné mesto, ktoré má okolo 30 tisíc obyvateľov, mám pocit. Takže poďme si to pozrieť a ideme sa najesť. Tie jedla sú tu výrazne lacnejšie ako sú v Chorvátsku. V Chorvátsku sme platili za jedlo okolo 30 eur za osobu, tu naplatíme okolo 10-15 eur za osobu. Tu na hoteli sa najeme aj dáme si aj nápoje za 8 eur, čo je super cena. A to môže úplne každý sa môže dojsť do tohto hotela sa najesť, nie je to len pre hotelových hostí, je to úplne pre každého, takže za 8 eur jedlo s nápojmi je fakt dobrá cena. Benzín a nafta je to celkom drahšie ako bola v Bosne. V Bosne sme platili euro 17,20 euro za liter dízlu a tu nás stojí euro 37. Čiže je tu o jednu krajinu vedľa, stojí tu dízel a nafta o 20 centov viacej. Západ slnka tu na Včernej hore vyzerá dosť pekne. To zapadá medzi tie hory. Čikoriko. Dali sme si nejaké drinky, drink stojí 5 eur, nealkoholický. Majú alkoholické drinky, tie stojí 8 eur. A ľudská má
iced tea, ktorý stojí 2,30, čo je pohode ceny na pláži. Inak pivo stojí 3 eurá, takže celkom pohode cena oproti Chorvátsku. To isté ako v Bosne, tu na tomto bare, ani dneska na obede sa nedá platiť kartou, takže museli sme platiť v hotovosti. Všade sme dneska platili v hotovosti. Tu na Čiernej hore je to tak pol na pol, že niekde sa naplatí kartou, niekde sa nedá. V Bosne sa nedalo vôbec platiť kartou. Odtiaľ to ideme o 2 dní už do Albánska. V Albánsku sa opäť nedá platiť kartou. Zobrali sme si málo hotovosti, takže si budeme musieť vyberať. Čo je nevýhoda týchto krajín, že sa to nedá platiť veľmi kartou, takže berte si do týchto krajín určite hotovosť. Určite sa vám zíde viacej ako karta, keďže kartou sa tu vo veľmi platiť nedá. Keďže v meste Bar nie sú žiadne pieskové pláže ani niekde na okolí, tak sme si našli pláž, ktorá je okolo 29 alebo 30 km od mesta Bar. Nachádzame sa na veľkej pláži pri meste Ulcin, sem napíšem názov tej obce. A je to takáto obrovská pár kilometrová pláž, ktorá je celá z piesku, nie je to iba piesok hore a dole kameň, ako sme boli včera. Sem sme išli 30 minút, je to klid úplne v pohode z baru, takže konečne našli tú pieskovú pláž. Dorazili sme z pláže, včera sme boli na pláži, ktorá sa nachádza smerom na chorvátsku stranu. Teraz sme boli až pri hraniciach s Albánskom, úplne dole už mestečko vedľa bolo v Albánsku. Zajtra pokračujeme do Albánska, boli sme tu 3 noci na tomto hoteli. Tento hotel nás stal 82 eur na osobu na 3 noci, čiže okolo 27 eur na noc. Máme tu bazén a raňajky, obedy a večere máme za 8 eur. A tým, že to sú švédske stoly, takže môžeme jesť koľko chceme, takže sú to super ceny, oveľa, oveľa lepšie ako v Chorvátsku. Inak nečakal som, že tu bude tak málo Slovákov či Čechov, hrozne málo aut oproti tomu, čo bolo v Dubrovníku, keď sme boli. Všetci dojdú až po Dubrovník, ale nikto nejde už nižšie, ďalšie 2-3 hodinky do Čiernej hory. Aj keď tu sú ceny o polovicu nižšie, ako sú v tom Dubrovníku alebo v celom Chorvátsku, je tu fakt lacno, je tu už iba kúsok nižšie ako Dubrovník. Takže pokiaľ žijete do Chorvátska, radšej choďte o 2-3 hodiny nižšie. Sem do Čiernej hory je tu oveľa lacnejšie, ubytovania sú tu oveľa lacnejšie, jedlo tu je lacnejšie, v obchodoch je to lacnejšie. Aj na benzínkach sú lacnejšie veci, ako sú u nás v obchodoch. Lebo dnes sme boli v obchodoch, nenašli sme žiadny obchod, keďže všetky sú zatvorené, je tu nedeľa. Všetko tu je zatvorené dneska. Čiže aj na tých benzínkach je lacnejšie ako u nás na Slovensku v potravinách, čo som bol celkom zaskočený z toho. Sme tu poslednú noc a ideme sa pozrieť ešte do Podgorice, do hlavného mesta Čiernej hory. Plánoval som ísť aj do Kotoru a do Budvy, ktoré sú tu najkrajšie mesta v celej Čiernej hore. Lenže bolo 40 stupňov pomaly a nechcelo sa nám vystupovať, keďže sme išli dlhú cestu z Bosny a Hercegoviny, čo bolo v minulom videu, a možno Dubrovník bude po minulé video. Ale inokedy si pozrieme Budvu či Kotor, ale presúvame sa do Podgorice, pozrieme si hlavné mesto a zajtra sa presúvame na jazero Skadar, ktoré sa nachádza na hraniciach Albánska a Čiernej hory, kde si povieme možno na nejaké kajaky, loďky alebo také dačo, a potom do Albánska. Na Antarktíde. Nachádzame sa na námestí v Podgorici. Je tu hrozne teplo, nikto tu nie, všetko je pozatvárané. Super, že je dobrý výlet. 50 km od baru sa to nachádza, išli sme sem hodinu, nie je tu vôbec nič. Toto je asi nejaké námestie republiky a okrem toho asi nič. Stop. Celá Podgorica je ako nejaké mesto duchov. Úplne to tu nežije oproti tomu, čo sme boli v Sarajeve. To bolo extrémne veľa ľudí na uliciach, tu vôbec nikto, iba my sme tu v celej Podgorici. Toto je inak most mileniálov, neviem dať o tom moste, ale vyzerá pekne. Inak fakt, vôbec nikto tu nie je. Všetko je pozatvárané, v nedeľu sú zatvorené obchody, sú zatvorené polka reštaurácií, také malé, čo prodajú kebab a takéto veci sú zatvorené. A zatiaľ sme nevideli ani jediný, ani malinký obchodík otvorený. Tu na, kde sme pri mori, v bare, tak tam sú otvorené aspoň pumpy, kde sa dá nakúpiť. Tu sme ešte nevideli ani pumpu, že by sme si kúpili vodu. Boli sme sa ešte najesť za ceny jedál. Stáli v reštíke, bola to nejaká lepšia reštíka, stalo to okolo 8 eur. 7-8 eur sme platili každý za jedlo, za hlavné jedlo.
nápoj okolo 2 eur, takže celkom fajn ceny, niečo podobné našim, možno trocha lacnejšie, ale inak dalo sa platiť kartou. Akurát teraz, keď sa zotmelo, pár ľudí vyšlo von, ale inak to vôbec nie je, ako to bolo v tej Bosne Hercegovine, keď sme boli, kde všetci vyšli von, keď sa zotmelo. Tu na iba fakt zo pár ľudí, také mŕtve mesto celkom. Wow. Toto by mal byť jeden z najväčších kostolov pravoslavných tu na v Podgorici v Čiernej hore. Čierna hora má hlavne pravoslavné náboženstvo, potom je tu menšinový islám. Čierna hora má 600 tisíc obyvateľov, z toho tretina sa nachádza tu na v Podgorici, okolo 200 tisíc sa nachádza tu na v Podgorici, v hlavnom meste.